Čus pozviete u ďalšieho videa, ja som Tomáš Citron a tentoraz to máme prvý diel zo hry GTA 5. Hrám to na Xboxe. Ja viem, táto hra vyšla pred rokom a veľa ľudí už ju natáčalo a natáča. A ja som sa rozhodol, že ju tiež budem natáčať. A keď som už začal toľko tých nových sérií, tak som sa rozhodol niektoré toto ukončiť. Ukončujem týmto dielom sériu Mafia a ešte nejaké ukončím. Ja viem, Mafia sa vám určite veľa ľudí páčila, ale natáčal som ju potom dlhšie a potom to je jedno, môžete sa pozrieť na story. No, to kde sme? Aj vážne, otvor to ty, veľká hnusná vec. BOOM! Tak to má byť. Go to the guard. Pekne ho. BOOM! Mimochodom, táto hra nie určitá pre osoba mladšie ako 18 rokov, ale kašľať sa. Tak. Ideme zastrelím, ty blbec. Tak, si zamral. Čo? Mission failed, a hostage died. Aha, nemá zomrieť, tak čo s ním mám robiť, akože? What the fuck? Jasne, to sme už videli. Môžete preskočiť? Haló. Chcem to preskočiť, ty jo. Oni si to otvorí. Áno, ja vidím, že radar mi ukazuje čo. No, chcem to preskočiť, ty úplne, nemôžem ísť výborne. Takže nezastrieľať ich. A pekne ich buchni ešte raz, to je pekné. Tak, samozrejme, chcem ešte povedať k tomu, že k tomu pozeraniu, že môžete to pozerať, haha. I'm a hostage to... čo? Haló? Čus! Paď! Aj ti streli do tej hlavy? Jak sa bojíš? Poď, pohni si tam za tie dvere. Tak. Dobre som to spravil? Výborne. Stlačam. Áno. Dobre. Ja iba jeden kontakt na to je destroyed. No to je výborné. To môže byť iba v GTAčku. Ale je to služobný mobil. Jo. To je jaký to je jaké je to tu červené. Tak a ideme. To je ťažké. Tu je môžeš ísť nejak rýchlejšie. Jak takto. Tak tuto. Tak s týmto. Tak si tiež nie. Nie. Tak ja neviem, tak to berem. Tyjo, peniaze, to som tiež chcel. Nedať tiež to mne, mám iba 9. Tak mám peniaze, ešte nie sú tu. Nejaké sú tu. Nie sú. Hej! Tak to by som nechcel, aby sa stalo. Čo mám robiť? Stlačím dole a na ňo mám prismerovať, aha. A zabíme toho bobsa pekne. Pekne, tak a ideme. Ty čo chceš, ja chcem. Tak môžeme bežať. Ačko môžeme bežať, jasné. Get to cover. What are you doing? Find some cover. Schovám. Co to je dá schovať? S čím sa schováva? S týmto, že... I'm ready to do this. Now get in cover. Sa dá niekde schovať. Ty jo. Čo sa môže schovať? What the fuck? Ja musím ísť tam, aha. Klaď k tomu žltému podíku. Som tu. Výborne. Choval som sa. Tak, pekne to otvor. Ďalšiu bombičku tam dal a buchne to. Teraz.
zavidroval po toto ovládač. Môžeme ísť. Hear that? Sirens! Fuck the cops! Ja si beriem toto miesto. Toto miesto mať. What's this? Local Neviem. resistance? It ain't supposed to go down like this. Never Vypadni! is. Come on, go! Policajte. Move! We're coming through! Ja im nedosiahnem. Tak. Z Ameriky hnusná vec. Tak toto je pekný začiatok GTAčka. What is this? Je tak také myslí. They answered the wrong call! Na začiatku som si pozeral tie videá, tak sa mi som si na začiatok pozeral vojánsky GTAčka, tak sa mi vôbec nepáčil ten radar dole. No to je taká zmena to je. Viete, We tak keep going forward! Who's staršie this? GTAčka boli tiež. To je také iné. Profession! Move! Move! No Move! ja tu si na to zvykol. Get down! Tak ideme. You want to look at the face Ja of prečo death? si Be zdal my dole guest. masku? Escape the cops. Don't be as Ja dumb as ja you musím look. odísť. We got a Môžem window! si ho zmeniť zase? Či mám si ho Go! zmeniť? Dumb Dobre, fucking cops! ideme. Mal by si dať niečo na hlavu. Je zima. Blame the pricks who called you here! Ja. Can't be many more cops in this town! Bring 'em! This is Ja fucked, ty, man! tu mám The nechceš thing is strieľať, full. ty... I got my share. It's still Ja wide som open. press F to be Get out their a faces! No tak, a ja tam... This wasn't in the job description! Pojď. Ups, to je quick switch. Chyba je. Yeah. Taký quick switch, že... Ona ide zabiť. Tak si ho dám... Come on! Tak to nechám na He better tento počítač, či na konzolu. A poď. Let's get out of Iba here! môžeme ísť. Let's move! Tak vám treba, nemali ste sem ísť. Hej, že máme tieto hviezdičky, tak mám ísť. Policajti veľa sa nami. Policajti. Mám ísť? Čo? Wait for the crew. To si robíte srandu, že? Aha, už nemohli. Čakám. Tak, Y dávame. No hlavne, že som bol na druhej strane, to je vadí. Fucking put that bitch's Okay. face against the glass. You see that? Tak. Yeah, you're a real Tyho, nejaké hospital, to je, jaká to zima tam je. Jaj. How'd that happen? Go, go, Ja tak, go! tyjo, pekne ešte ho rozbili ďalej, že? Pekne strieľaj sa. No to je super, mne to zamrel. No teraz sme neho neslamali, tak ako máme. BAM! Bum! Čo? Come on! Let's get to the chopper! Pick up point. We move quick, we can beat the train. We're getting there! Mám ísť za žltým modom. A to je za 40 mil. No za 40. Coming our way! Be cool! Ja They chcem ain't ďalej. made this car yet! Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it. Pohni si, Alright. pohni si. Shit, shit, shit! Roadblock! Go right! Beat the train, man! A teda. Jucieva. Tak to som nechcel zažiť. Jo. You guys alright? Fuck! Come Tak, on! ideme spať. Ditch the car, Yeah. alright? We can go this way to the chopper. No! Hey! Parádne to Stick dáme. to the plan! A to kam chcete ísť, akože? Stick to the fucking plan! Come on! Ok. No výborne. Tak, tu chodia, pekne. Where the fuck's the Pridáme. chopper? Fuck. A... Ide strieľať? Round back. Ne. Fucking fast! Someone must have fucking talked! Alright, Ne, Rad's ty gonna jo. be fine. We gotta get the fuck out of here. Hej, dlhí policajti, čo strieľajú len? Majú na to povolenie? Nie, nemajú. Leave you, Mikey! No veď, GTAčko. I'm not gonna Čo iného? fucking gonna bleed out. Go. Najvárne. To mám vyberám ako. A ďalší policajti. No čo mám robiť? Hall of the Cops. Mám utekať, či čo?
ja som sa nemohol vrátiť. Ty nový veľmi. Hey, you! Ty! You, hey! A švíkla sa, ty, tak to sa nechcel zabiť. Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Ty, tak to je vydieranie. Jej! Ty, to čo je? Tak to čo je? Jasné. Tu tam je tma. Tma tam je, nič nevidíme. A tma. Husté. Tak. Čo tu máme teraz? Tam niekto pohreb? Ty jo. Poprvý raz čo vidím pohreb na život. No na život to je tak veľmi. Michal Tongli. Tento čo sa tu smeje? Rockstar Games Present. Tento s tým má niečo spoločné. No neviem čo. Rockstar Node Production. No výborne. A vest? A čo tu máme? A ďalej tu máme GTA 5, yeah! Tyjo, to je milujem. Tak. A čo tu máme teraz? Ďalšiu kašku? Či ako? Či budeme môcť jazdiť? Tak. A tak 11 minút a stále tu máme také nič. To je také nič zabavné stále story. A čo tu je tento Your Michael? son, James. He's a good kid. Ja, tak to budem skúšať si sadnúť pekne. A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this Ty, country's ja som múdry. And what about you? Možno ste teraz počuli dvojhlas, ale ospravedlňujem sa. Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. No to I je just dobré. did. Jaký psycholog. Well, I think that's all we have time for. Je tam niečo aj Same psycho time next napísané. Čo je psycho? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Michael Pearso. Super muzika. To bolo zase autorské práva. Ale kašľam na to. Pekné pláže, jo, pekné veľmi. Santa Monica Pier. Ja. To je, jak to je tá GTA 5 muzika. Super muzika. Ne? No, tyjo, to je pekné. Pes! Jej! Ja, tak toto je super. Tak táto ukážka má niečo v sebe. To je super. Jej, bezdomovca policajt. Tyjo. Nejak veľa pil. know just how you feel. Tak. Man, this shit gotta be around here somewhere. Tínže Buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. no. Fuck you. No čo tam Hey, chceš excuse robiť me, tak? homie. Čo tam tak Can you robíš? tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, would you come on? Actually, yeah.
It's that house right there with the yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Díky. Damn, why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize Ty is to jakie asysty. this shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all. Legit business. Right. You the one all pumped up on doing this, Super. lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. Tam vidíme Santa Monica Pier. What? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Pekné schody ty zatočíte. Tak už som chcel všetci mať. This the spin knot right here. Your boy Simeon. 1373. Man, get your ass Keby on. niekedy v Los Angeles, tak sa tam pozriem, či tam majú naozaj tie dve autá. Come on. Tak. Tak môžem už aj ísť, musím si to zase prekonať. Oj, And all this shit paid for a bag. ja chcem to biele. Ja chcem to biele, daj mi to biele. Which one you want? Ja chcem biele, ja chcem biele, ja chcem biele. Ja. You always was old choosy, motherfucker. Bielej krajšie ako tvoje. Oh, you balling hard with the drop top, Hustý. huh? I might Tak just to sa mi páči na GTAčku. To je tak si dáte dole. Opäť tak super. Oh, it's like that, nigga. Follow Lamar. Bčko. Aj díky, ne? Chceš Bčko? Yeah, homie. I'm about to go nice. No tak to nie dobrý. O, raz, tyjo, to si dobrý. To je nejaké také fejkové Audi. Ja strašne mi zberete do váčku. Ja jazdím vo fejkovom Audi. Careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to Napíšte mi, die. aká to je značka. If you need some bread, I can hook you up with JB's tow Asi, truck. It ain't got glamour, but it's some money to be asi made. kvôli tej So him muzike, and Tanya can smoke crack in peace. čo veľa investovali I'm good. kvôli autorským právam, tak nechceli ešte investovať do aut. A tie auta sú dosť pekné, mohli by tam aspoň investovať do tých aut. Je o tom, že americký sen je auta. Tak ja neviem. O, nejaký, že Life Invader. Tyjo! Ja musím zanímať, ja už strácam, tyjo, poď! Ja neviem jazdiť, naučte ma jazdiť, prosím vás. Existuje nejaké také, že skúl jazdenia v GTAčku, že škola jazdenia v GTAčku, to som potreboval. Neexistuje to náhodou, keby áno, tak dajte mi. Váchne to preraziť. Baby, ho som šťaná. Feel me? Shit, Hej. Čo chcete? Tohto mi ho som šťaná zase skopírovať, alebo čo? Tak čo si myslíš s tí červenou? Máš škaredé auto? Hey, screw To si you too, homie. myslím. Ja mám veľa krajšie, vlastne ja mám zničené. Bum. That's cool. Tak mi to taký bol, to som ho zrazil. Opakajte sa stalo. Ups. Car, asshole. Jasné, viem, že s autokontrolou môžem vláčiť. To budem lietať. To je super. Túto ulicu už milujem GTAčky vždycky. A tak pekne, to bol pekný drift. Takým pokazným autom. Tak. Čiže to ako jazdí. Tak to nebolo moja vina. To bolo nie na schvál. Prečo sme ho vlastne kradli? Tyjo, to musíte ísť práve vtedy, keď ja idem. Ešte tak blbo jazdia týmto autom GTAčku tak pomaličky a stále na každom rohu je v Los Santose červená a potom
Pojďte, nevybrojím. Zelená moja dámy a páni, zelená. Jo, ty si blbec. Dám sa zabekoval. Takže ja vieš, to mám ísť do garáže. Do garáže. Chcem ťa predbehnúť, ty vec. Predbehnúť čo už nemôžem. Dobre, ja som mohol taký konečný. Do garáže ideme. Pridávaj plyn a letí! Ja skoro som ho mohol preletiť, ale nie. Ja jazdím tak dubo. Nevýborne. Bentley, on má Bentley, moje dámy a páni. Moje auto také krvavé, ale je úplne také čisté. Moje úplne krvavé. Ajaj. Oh shit, the one time! Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. Tak, I'll see you at the nadávajú a dealership. teraz to Explain that shit my ass. Ne, policajti idú po mne. Zabudni, že idú po mne. Zabudni na to. Chcem ísť na diaľnicu. Diaľnica je hneď. Ideme na diaľnicu. Pero. Ale ideme na to. Ja sa v tých Los Santosských diaľnicách dobre vyznám. Tak už bol vtipný, ja sa vtipný. No tak vyznám sa v tom nejak. Niečo. Tyjo, to auto ide úplne že rýchlo. Hejkovo auto. Tyjo, tak to je úplne že rýchlo. Tyjo, ty policajti, čus, aj. Tak. Policajti sú za mňou. Bum, tak to som mi pekne. To je pekné. Takže mi niekto vysvetlí, ako môže kúpiť policajné auto, také rýchle, sú to Audi. Policajné auto není Audi. To je všetko drahé, tak neviem čo to je. Neviem, ako som to ako ja jazdím? A ideme späť na diaľnicu, moje dámy a páni. Ups, už ma videl. Odkedy je na diaľnici? Toto križovatka. A to je iba GTA. No a teraz letíme. Blbý nákladiak a... Prehľadajú. Čo? Už sú tu policajti. Ne. Ty si... Čo sa zaplatili tí policajti, či čo? Toto je... Pozrite sa na to zničené auto. Čo sa spraví tých policajtov? Každý ide na to. Už to... Čo s toho má aj ty? Už to auto je zničené. Tak čo? Tak čo? Vy ho iba ničíte. Ale to je pravda. Že policajti chcú vrátiť jemu to auto, a oni ho ešte k tomu zničia. Tak. A už ma nehľadajú. Hľadajú ma, ale za radáre, alebo na mapke tam dole, nevidím žiadny policajtov. Tam sú. Máš ho kašľať. Rebel. A čus. Aha. Tak, nie som to dobre. Ja dielím sa.
Odkedy je taxi na diaľnici, to neviem si niečo povedať. No tak ja viem, že taxi ide toto, že keď ste vo Viedni bývate, tak to na letisko ide tak po diaľnici, ale ja neviem. Tak? Ty blbec. Niekedy takto šli oproti smeru. Ups, to idem na ďalšiu diaľnicu, no to je plavé. Vlaky. Ja chcem ísť vlakov. Áno. Ale ja chcem ísť na vlaky. To aj nikdy nenajdu. Ale som ešte stále nepustil. To musí byť také vysoké, tyjo. Tyjo, to je aké zničené auto. Oj, dámy a páni, tak viacej ako teraz som to nemohol zničiť. Tyjo, poď! Oooo, ježišimárie. Tak to je zničené auto. Ježiši. Ja je čaral z neho. To je katastrofa. Prečo ja som vlastne na tom proti smeru? Ale nie len ja aj policajti, ale kde proti smeru, takže... Yeah! Toto je iba GTA 5, tak keď niečo. Ešte nebudem. Kdyby 111, jep. Volajte každý. Volajte 24 že volajte 0 hodín denne. 0 dní v týždni. Tyjo, tak tyjo, ja už hrám 25 minút, a toto je. A to sme ešte ani nie. A to sú ešte iba 2 misie. Ale aspoň idem do smeru. Klasický smer, jasný. Klasický smer. A prečo neprestal neprenásledujú aj toho jednoho? Toho, čo s ktorým som to robil. Fikoktaj sa to. Dobre, tak ja už musím na diaľnici. Jak to ide hore? Chápem, spáhne si tím. Oni strieľajú po mne. Čo si myslíte vy? Policajti hnusne, nechcem... Z toho vulgarizmu je v GTAčku dosť. Tyjo, to je zničené to auto! Tyjo, tak fuj, tak to už som v živote nechcel žiaľ piť. A to sú na ďalší diaľnici, moji dámy a páni. Nebudem teraz na diaľnici, lebo nechcem. Ja som tu stojím tu dole. A ja zabačam tu doľava, nie doľava. A tu chcem zabáčať doprava. Doprava zabáčujem. Tak, a kam ideme tuto? Niekde nie sú policajti. Tam je. Jo. Tak,
to pochopil, že policajti tam vidia. Nemôžem tam tak maličko rozbiť. No to je ale... Tak sa im páčilo. Tak môj dámy a páni, ak máte tiež takéto kosené autíčko, tak mi zavolajte na 555 999. No. Tak, konečne. Ujde! No tak ja to nie je služné, tak ma vyčíta. Ešte 10 minút. Ešte 10 minút. Konečne. Premium Deluxe Motorsport. Dobre. Tak, myslím, že túto aj končíme, takže díky, že ste si pozreli toto video a dík, more, čaves.